Keď ste boli na dovolenke niekedy, tak mali ste nejaké problémy? No, na dovolenke som nebol. Ja som tu na kuse, v cukrárni. Ale problémy mám niekedy so všetkým. A keď ste napríklad boli len na nejakom jednodňovom výlete alebo na kúpalisku, boli ste na rybníku? No, boli tam problémy. A aké? Začal ma páliť oni ako peta na nohách. A také problémy s počasím alebo nejaký úraz ste mali? O, tak to áno. Zlomenú ruku som mal na trikrát. Keď ste boli na nejakom výlete? No, na rybníku v Hodruši. A čo ste robili? Som sa zrýpal dole s bicyklom. A s políciou žiadne problémy? Boli. Aké? Bol som napitý, išiel som na bicykli a dostal som pokutu 150 eur, ale nezaplatil som mu, lebo som nemal za čo. A v pohode, ako vás to obišlo, hej? No, áno, áno. A ešte dvoch chlapov som musel udať zábytku, čo mi rebra zlomili a dostali basu 4 roky. Uh-huh. To sa stalo na dovolenke alebo na rybníku? To tu. Pred krčmou? No. A už dávno. Keď si bola na dovolenke, tak boli nejaké problémy? Čo sa týka počasia, ubytovania alebo nejaký úraz? Nie, na konci boli vietorné, tak vietor bol veľký. Robilo vám to veľké komplikácie? No hej, trochu. Tak. A čo ste museli robiť? Všetko sme museli dať dnu, čo sme mali vonku. Nič vám neodfúklo? No, taký podbradník Saškin, trochu. Keď ste boli na dovolenke, mali ste nejaké problémy? Počasie, ubytovanie, úraz? Na dovolenku nechodím. Absolútne. Ani raz ste neboli nikde? Nikde. More budem vidieť jedine, keď pôjdem do neba. A to asi nepôjdem, tak nebudem vidieť. Keď ste boli na dovolenke s rodinou, tak boli nejaké problémy? Nie, mali sme všetko pohode, počasie, všetko išlo parádne. Žiadne problémy. Všetky nám vyšlo počasie. Nestal sa nikdy nejaký úraz alebo problém s ubytovaním nebol? No, možno raz, keď sme hľadali ubytovanie, ináč žiadne problémy. To ste ho hľadali už počas dovolenky? No, lebo sme museli, ale to iba chvíľu sme hľadali a hneď sme našli. Keď ste boli niekde na dovolenke, mali ste nejaké problémy? Myslím, že najväčšie problémy pre ľudí, ktorí zarábajú, sú ceny, inak je to všetko fajn. Čiže aj ubytovanie bolo fajn, aj počasie? Všetko je skvelé. Keď je človek sa vie prispôsobiť daným podmienkam, tak je to vynikajúce. Keď to nebere ako hlavný dôvod toho, že ide na dovolenku, že ho prekází napríklad zle počasie, tak je to vynikajúce a vie si spraviť všade tam pekne, kde chce. Keď ste boli na dovolenke, tak boli nejaké problémy, čo sa týka ubytovania? Nie, ešte sme neboli ešte. Ešte sme neboli. Ešte ste neboli, hej? Sa chystáme. Sa ešte len chystáme na dovolenku. A keď ste boli napríklad na kúpalisku, no, tak bolo vždy pekné počasie? No, bolo, ale vždy nie. Nie vždy. Čiže niekedy sa aj pokazilo? Mhm, niekedy sa pokazilo. Včera sa tak pokazilo, že to lialo a skrhli. Mali ste niekedy na dovolenke nejaké problémy, keď ste boli na dovolenke? Nie, nikdy. My sme boli vám pri Blatone s rodičmi bývalými a potom sme boli na Šírave ešte. Nemali ste problémy s ubytovaním alebo nejaký úraz? Nie, my sme mali stany tedy na Blatone. A tam bolo tak, že výborná vodička, popas z vody bolo kilometer. Tam som sa dal čiže aj plávať. A s počasím nebol problém? Nepokazilo vám počasie dovolenku? Pokazilo, bola piesková búrka, tam museli sme stan držať. Tak predsa bol nejaký problém? No, trošku bol. Niečo nám nestalo, tak to bolo dobré. Výborné tam mali raňajky, aj chodili sme sa strahovať do takým súkromníkom. Ja som len tak prežúval, že bol som hladný a tie staré tetky tam tak pomalečky jedli.